Budete s nami tancovať. 4 chlapi pod jedným kalapom. Čo je to? Viete? Nevieme. Skôr je to Pásla husičky v zelenom hájičku. Pásla husičky v zelenom
Úcte by ste nás veľký mali mať. Pamätajte, že veľkej sile i skala, i železo popustí. Ha! Komu málo nikdy nestačí, ani moc mu nebude. Malinký vtáčik má kriklavý zobáčik. Chlapi, držte ma, lebo ak nepôjde po dobrodky, pôjde to po zlotky. Maloštenia najväčší brešeš. Ešte si mladý nebol a starým sa robíš. Čo si myslíte, že budeme skákať, ako vy budete pískať? Presne tak. Až naprší a usne!
som bola dievkou. Budem hotuj, milý kolisku, ja v tej nočky. Budem hotuj, milý kolisku, ja v tej nočky budem. Už tie moje pienočky, vetrik prefúkuje a na tvojej koliske vtáčik prespevuje a na tvojej koliske vtáčik prespevuje. Nocovali, tria maliare u nás. Dala som si vymaľovať milieho na obraz. Dala som si vymaľovať milieho na obraz. Nocovali, po všetky 3 noci. Dala som si vymaľovať jeho čierne oči. Dala som si vymaľovať jeho čierne oči, biele líčka, kučeravé vlasy. Všetci ľudia povedajú, že ho to krási. Všetci ľudia povedajú, že ho to krási. Ja! Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Ja by som veľmi v krátkosti využil túto možnosť, že som sa zmocnil jedného z mikrofónov v rámci tejto hudobnej sekcie a zablahoželal prvosienkarom k ich 35. výročiu. Je to takmer taký istý vek, ako mám ja, takže je to také symbolické pre mňa a človek si spomenie na všetky tie chvíle, ktoré zažil v rámci života a koľko detí ten súbor vychoval. Celkom kuriozita je, že včera ich bolo 110, dneska už ich je 111. Takže vidím, že pribúdajú naozaj každým dňom, o chvíľku budú potrebovať možno aj 3 kultúráky, že to bude celkom náročné robiť takéto vystúpenia. Mnoho zdravia, šťastia, hlavne úsmevov na pódiu. A my vám teraz zahráme takú hudobnú štandardku, ako sa hovorí, bude to vrchárska nálada.
vrcholí, dáčeky sú rozbalené, je čas poďakovať sa. Dnes sme tancovali pre prvosienku s prvosienkami, malou, strednou aj veľkou, a tancovali sme aj pod takouto krásnou našou novou prvosienkou. Dovolte mi, aby som teraz poďakovala Lackovi Jurikovi, ktorý ju pre nás vymyslel, vytvoril a rodina Jurikova nám ju darovala. Ďakujeme veľmi pekne. Ja budem dúfať, že ten ich kučeravý fujarista im to vrátil dneska vystúpením a aj neskôr v živote, že si budú niesť tú prvosienku v srdci a my ju budeme mať stále na javisku. Dovolte mi poďakovať Ľubke Meškovej za to, že vymyslela, vytvorila, zohnala, dala urobiť naše nové krásne kroje. A rodine Velegovej ďakujeme za to, že nám dali štedrý príspevok a my sme si tie pekné kroje mohli kúpiť. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne ľudovej hudbe Ferkovci, Tomášovi Davidovi, ktorí nám vždy robia výbornú atmosféru na zhrávkach aj na vystúpení. Aspoň 2-krát do roka si to takto všetci spolu užijeme. Veľmi pekne ďakujeme. Samozrejme, my všetci, čo sme tu na javisku aj v zákulisí, chceme veľmi pekne poďakovať vám, ktorí každý útorok, stredu a štvrtok vodíte tieto malé talenty k nám do prvosienky. Vám, ktorí aspoň raz za 5 rokov prídete potešiť sa s nami, nás to veľmi potešilo, takže naozaj úprimne zo srdca, bez nejakých formálít, tento večer patril vám, bez vás by nemal zmysel a my vám ďakujeme za váš potlesk. Ďakujeme. Ďakujeme Zuzke, všetci rodičia. Tento Budinský. On si chce stále vybaviť, aby sa neudiali nejaké zmeny, ale zmeny sú neodvratiteľné. Je to šťastný táto toho nášho šikovníka z veľkej skupiny. Veď vy uvidíte, ktorého. Prepáčte, ideme pokračovať, pretože my sme sa dnes dohodli, že dnes vám predstavíme každú skupinu zvlášť aj s ich vedúcimi. Takže urobíme to veľmi rýchlo a dúfam, že veľmi disciplinovane. Poprosím Julku, ktorá má na starosti prípravku a našich najmenších, aby prišla sem do stredu. Takže poprosím všetky celú prípravku. Poprosím celú prípravku a my máme takú dohodu tuto so šikovným Matúšom, že sa pokúsi urobiť každej skupine fotku, len uvidíme, ako nám to rýchlo pôjde. Vidíte, že všetko sa treba naučiť aj fotiť sa. Tak, všetky deti vidia, kde je pán fotograf, na ňo sa pozeráme, neškrabeme sa kade tade, úsmev. Pozeráme na pána fotografa. A je to. Kým sa nám vystrieda Julka, odíde nábok, ja by som poprosila, aby sem k nám na javisko prišla naša krojárka Jarka, naša predsednička občianskeho združenia Denny a naša ekonomka Marhulka. Máte na to nejakých pár minút, nech sa páči, príďte k nám. A my pokračujeme. Poprosím teraz. Chcela som povedať, že Julka je z našej skupiny vo vedení najhlasnejšia. Každý má nejaké naj. Teraz poprosím najmladšie prírastky vo vedení Maťu a Aďu. A samozrejme najkrajšieho Lukáša. A ich malá skupina. Poďte dopredu. Mimochodom, toto sú tie krásne kroje, jedny. Takže. Dobre, kto sa chce fotiť, ustúpi 3 kroky dozadu. Tak, aby ste sa všetci zmestili do fotky, musíte cúvnuť. Ďakujeme. Ja vám všetkým, ktorí máte tie kvetinové dary, ďakujem za trpezlivosť, ale toto by sme chceli zvládnuť, aby ste mali aj vy pamiatku. Mimochodom, využijem túto chvíľku. Matúš bude po predstavení vám všetkým k dispozícii nedaleko šatne. Bude mať fotokútik, kde si môžete urobiť fotku s vašimi umelcami a potom si budete môcť objednať. Dobre, teraz poprosím najstaršiu prvosienkárku Dadu a najhuševnatejšieho folkloristu Juraja
poďakovať, ďakujeme. Ja som niečo zle povedala, hovorím najstaršiu prvostienkárku Dadu a najúževnatejšieho folkloristu Juraja a ich strednú skupinu. Prečo najstaršia prvostienkárka? Lebo kto neviete, Dadka je už taký náš inventár, lebo Dad je od 4 rokov. Súdnite, od 3. Tak od 3 je ona nielen tanečníčkou, ale kontinuálne prešla na post vedúcej, takže my sa veľmi tešíme, to je táto šikovnica drobná tu. Trošku ustúpime, aby mohli ste oni fotku urobiť. Tak naša stredná skupina. Ďakujeme. Ustúpime dozadu. No a teraz poprosím opäť najúževnatejšieho Juraja, najzapálenejšieho folkloristu. Poď do stredu. A k nemu samozrejme našu najkrajšiu Katku. A veľká skupina, poďte k ním. Poďte k ním, veľká skupina. Poďte, nech máte aj vy fotku. A ja využijem túto chvíľku, že opäť sme boli svedkami toho, ako sa stal ten malý zázrak, keď sa z takého možno niekedy aj plaču na javisku stane čistá radosť. Ja myslím, že ste to na nich dnes mohli vidieť, že si to naozaj užívali a vy ste boli pri tom, aj vy ste tomu pomohli. Teraz by som poprosila, aby ste aj videli Jarku, Denny a Marhulku, lebo ich málo kedy vidíte až tak osobne a ja si myslím, že im treba poďakovať. Jari, to sú kroje, Denny sa nám stará o všetky papiere súvisiace s občianskym združením, Marhulka, ekonomka, vám píše tie milé maily. Ďakujeme, dievčatá. Nech sa páči, do vstupte. No a dostávame sa k posledným dvom Jedným z nich je náš najkrajší, najšikovnejší a dnes asi aj najúspešnejší pedagóg Rastio Kapor-Šimkovič, poď k nám. Ja ti dám pusu, lebo zase ste ma odhľadali, že som skoro dal. Nie, ja som to spomínala, už 8 rokov tento projekt funguje a Rastio nie je až tak oveľa šedivejší, jak predtým. My sme si pred tými 8 rokmi vymysleli projekt s pišťalkami a vy ste dnes mali možnosť vidieť, kam to až môže dospieť, keď sa k tomu rodičia pridajú, lebo bez vás to nepôjde. Ak máte chuť, aby aj vaši šikovníci tak krásne hrali, jak tí 4, musíte aj doma trošku trénovať, že? Dobre, ďakujeme, Rastík. No dobre, teraz najkľudnejší Maroš. Poď, teba, zodpovednosť jeho druhého. No a tá s tým najväčším srdiečkom, čo ich má aj kopec po sukni. Poď, ľubí. Ja verím, že sa vám dnešný program páčil a videli ste ho, že Ľubka ho robila so srdcom. Ja dúfam, že tých srdiečok má naozaj dosť a má ho veľké, lebo to si táto práca vyžaduje a my sme šťastní, že ju máme. Ďakujeme veľmi pekne. No, ale ja viem, že vám ďakujem za tú trpezlivosť, ale viete, ono sa to pri takýchto, ďakujem veľmi pekne, príležitostiach bez toho nedá. Ja idem plakať. Nie, počúvajte, teraz ešte ste strašne zlatí, len máme ešte nejaké povinnosti. No, prepáčte, lebo ono bohužiaľ prídeme aj k smutným udalostiam a to sú také, že dnes je teda tá rozlúčka s malým R. Ja poprosím teda tých, ktorí trvajú na tom, že chcú odísť, aby prišli sem dopredu. Nie všetci rodičia sú s tým stotožnení. Vy ste si ich mali možnosť obzrieť už aj s tými mašličkami. Posuňme sa, Emi, posuňme sa trošičku.
Ja len urobím krátku, zvyčajnú anketu, prebehnem popri nich a oni nám povedia, ako dlho sú už prvosienkármi. 10 rokov. 9 rokov. 11. 10. No, ja si to nepamätám. Veľmi do... Kevin, keď k nám prišiel, nevedel ani trošku, teda trošičku vedel po slovensky. A ako dneska spieval? Dobre, oni majú s tým problém, že koľko sú tu? Sú tu dlho, boli ste tu od sienka, že? Emi? 8. 8 a plače, aké by tu bola 15, že? No, tak vidíte, že, jak som povedala, to je ten zázrak, že už si to užijú. Nám bude veľmi smutno, ale je to jednoducho tu. Maroš, preber situáciu. Takže za celú prvosinku vám všetkým, ktorí dneska ste tancovali s nami posledný krát, vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste vydržali toľko dlho, koľko ste vydržali a že tak krásne ste tancovali, spievali. A jedno veľké ďakujem za celú prvosinku aj tam samozrejme aj divákov. Ďakujeme. Aby ste nezabudli, že ste vyrastali v prvosínke, tak dostanete zo pár darčekov, ktoré vám budú pripomínať, v akom súbore ste tancovali a verím, že mnohí z vás ešte budú pokračovať ďalej v iných súboroch dospelých. To je to, čo som aj ja chcela povedať, že pri tejto generácii mám taký dobrý pocit, lebo teda dievčatá hlavne majú veľké plány ďalej tancovať, tak budeme im držať palce, lebo to nás vždy poteší. No, zvyknú niekedy odchádzajúci niečo povedať, ale možno, že sú tak dojatí. Uvidíme, počkáme. 5, 4, 3. Tak, ja by som ešte rád dodal, teda ešte by som chcel zavolať ocina môjho na javisko. Poprosím, teda. Nechcem to už moc naťahovať, lebo viem, že ste asi unavení, už tu je aj dusno a tak a bolo to aj dlhé, ale dúfame, že sme vám spríjemnili sobotňajší večer. A aj Ivana poprosím na javisko. Ivana Baloga. Poprosím. No a je takým zvykom, že lúčiaci sa prvosienkari sa majú možnosť rozlúčiť ešte posledným tancom. Tak ja by som chcel túto možnosť aj s mojimi spolutanečníkmi veľmi by som ju chcel využiť. Tak ideme na to, muzika. Ojže, dievča!
my sme sa dopočuli, že sa s prvosienkou učí aj Zuzka po veľmi dlhej dobe, tak my by sme jej chceli toto isté zatancovať ešte raz bývalí prvosienkári. Ak by nám bolo umožnené. Všetci bývalí prvosienkári tanca chtiví sú nás vítaní a ja si myslím, že ak bude už sily stačiť aj súčasným, môžete to dať. Tak si asi treba rozkázať, Ondrik, to ti išlo veľmi dobre. Ako sa to volá? To je jedno, Tomáš počuje na všetko. Tak aspoň porovnáme výkony. Jej, vidíme všetkých starých známych. Môžeme? Muzika hraj! Že ste tak dlho vydržali, ale okrem týchto lúčiacich sa my nebudeme tancovať, aj keď sa nám lúči istá časť vedenia. My si to budeme užívať vašim potleskom, dúfam, že ďalej. Takže dovolte mi, aby som ešte raz na javisko pozvala Denisku Vidovu, ktorá má na starosti občianske združenie a veľmi by sme sa jej chceli poďakovať za všetky tie roky, kedy to fungovalo. Deni, poď do stredu, prosím ťa. My máme pre nich také spoločné prekvapenie a chcela by som, aby to videli všetci naraz, takže ja si ich tu najprv zavolám. Veľmi to rýchlo skrátim, viem, ponáhľate sa, je hokej, prehrávame, nebojte sa. Takže by som poprosila ešte Jarku Pavlíčkovú, ktorá sa vždy starala o kroje, poď Jari k nám. Naše veľké poďakovanie patrí aj tebe, Peťo Riapoš, pretože ty si týchto veľkých chalanov vychoval. Prepáčte. Takže ďakujeme ti veľmi pekne. Veľké poďakovanie patrí aj tebe, Maroš, za to, že si vždy ich vedel tak všetečne rozosmiať, takže veľká vďaka. No a na záver, Zuzi, viem, že teraz je asi taká tá smutná chvíľa pre teba. Viem, že plačeš už od rána, asi je to prirodzené. Takže Zuzi, poď tu ku mne, prosím, predo mňa. Takže milá Zuzka, prvosienka vždy mala takú svoju maminu. Pre nás všetkých to bola vždy Majka Kotlaríková. A pre všetky tie deti, ktoré aj ešte sedia v hľadisku a momentálne sú aj na javisku, si to bola vždy ty. Ja viem, že si strašne veľa rokov obetovala tejto prvosienke a bez teba by tá prvosienka nebola dnes taká, aká je.
My by sme ti chceli strašne moc za nás všetkých poďakovať, za všetko, čo si vždy, kedy pre tú prvosinku spravila. A ver, že tá cesta sa nikdy neuzavrie, pretože dvere pre teba budú vždy otvorené. Ďakujeme veľmi pekne za všetko. Nepoviem už nič, lebo ja som tu toho toľko povedala, že vy asi viete, čo chcem povedať. Ďakujem. No, ideme Jurikovcom, veľmi pekne. Je čas na pesničku, navrhujem. Môžeme, Lubi? Jej, ďakujeme. Jaké krásne. Ježiš. Áno, Tomáš, môžeš hrať. Tomi, môžeš to zahrať, aby sme už išli papať. Ďakujeme moc.